Na základe napríklad historických vykopávok v meste Korškabad v Turkmensku sokoliarstvo existuje minimálne 4000 rokov. Takéto vycvičené dravce slúžili na získanie obživy pre toho sokoliara. V európskych krajinách viac menej bolo v rozvojom strelných zbraní prerušené sokoliarstvo. A renesancia nastala až keď sokoliarstvo sa začalo robiť ako nejaká zábava vyššej spoločnosti. Bolo to ešte v priebehu základnej školy. Chodil som do knižnice a tam som objavil niekoľko kníh Život zvierat od Bréma. Som sa u dravých vtákov dočítal, že v Strednej Ázii, že dodnes používajú na polovanie napríklad orla, sokola, jastraba, krahulca a tak ďalej. Tak to ma začalo silne zaujímať a chcel som o tom viac vedieť. Chyťte vy divého vtáka a urobte z neho pomocníka, ktorý bude poslúchať tak ako u sokoliara. Tak to je fantázia. A toto ma chytilo, že ako to títo ľudia dokázali. No. A je to zložitý proces, lebo nie je to jednoduché. Mnohí si to zjednodušili, myslia, že nechám hľadovať dravca, týmto je vyriešená vec. Tak to nie je tak. Keďže u nás ešte v tom čase žiadna kniha nevyšla o sokoliarstve, tak sa mi podarilo zohnať z maďarského časopisu Élete Studomány, že v Maďarsku je organizácia sokoliarská, sokoliarsky klub. Mali sme rodinu ako v Budapešti. Mamka pochádza stade, tam sa narodila. Preto mi maďarčina nerobila problémy. Prišiel som tam a takto som sa dostal aj k prvej knižke o sokoliarstve, ktorý napísal Laurent Bášťaj. Túto knihu vydali v 55. a to bola prvá knižka, ktorú som komplet prečítal a neskôr sa mi podarilo aj jeho adresu získať, tak som si dlho s ním dopisoval, až do jeho smrti prakticky. Potom na ďalšieho dravca som mal jastraba a každý deň som chodil pri Rožňave na tzv. Čipke dom, čo je ako šípový vrch, by sa dalo preložiť. Niektorí sa o to zaujímali, chlapci, a chodili za mnou, že či môžu pozerať, alebo tak iste, že môžu. Asi tak 7 boli takí, čo trvalejšie sa s tým zaoberali. Takže to bolo vlastne prvé stredisko sokoliarské vôbec v Československu. Toto mi dal ďalší impuls, že prečo ľudia tak nenávidia tie dravé vtáky. Prakticky od vtedajších polovníkov, čo ešte sa učili, že jastrab, sokol, orol, to je škodná, tak treba to strieľať a ničiť. Toto, keď som videl, že na jar idú a vystrelia hniezdo, tak mi z toho bolo zle. Vtedy ma napadla myšlienka, že asi bude treba založiť sokoliarskú organizáciu. Tak najprv sme boli taká skupinka sokoliarov tu v Rožňave, čo sme sa snažili o tých hniezdách, ktoré sme vedeli nejakým spôsobom ochrániť. Tam, kde bolo 5 sokoliarov a viacej, mohli založiť miestne stredisko. Potom, keď som nastúpil na strednú lesníckú školu, ja už som mal vycvičeného jastraba, tak vždy som išiel po vyučovaní do pola, do lesa a tam som cvičil, lietal toho jastraba. Postupne sa pridávalo stále viac záujemcov, najprv len pozerali, potom sami to chceli robiť, potom si sami zohnali dravca trebárs. Ja som študoval tam 62, 66, 4 roky, tak v tom rozmedzi. Vlastne sa vytvoril prvý, vtedy nie pod názvom klub, ale krúžok sokoliarský, v Československu. Všade, kde som bol, kde som študoval, som sa snažil so sokoliarstvom pohnúť. Keď som študoval vo Zvolene na lesníckej fakulte, tak som založil Zvolenské sokoliarské stredisko a vo Zvolene neskôr sa konala aj zakladajúca schôdza
celoslovenského sokoliarskeho klubu 18. apríla 71. Pri zakladaní mal 65 členov a dneska má už okolo 400. Na tom stretnutí sme sa dohodli na tom, že musíme niečo urobiť, aby sokoliarstvo sa stalo legálnym spôsobom lovu a teda dostať to do polovného zákona. A zrealizovalo sa to vlastne ustanovujúcou konferenciou Československého klubu sokoliarov pri Československom mysliveckom či polovníckom zväze. Existuje medzinárodná organizácia pre sokoliarstvo a ochranu dravých vtákov pri UNESCO. Napríklad Češi, Maďari dostali svoje sokoliarstvo na ten zoznam nehmotného kultúrneho bohatstva. S niekoľkoročným oneskorením sme sa nakoniec dostali, aj my teraz sme už tam. Slovenské sokoliarstvo vyniká v takých veciach, ktoré si ocenili aj mnohí zahraniční účastníci. U nás musí každý sokoliar absolvovať najprv polovnícku prípravu, polovnícke skúšky, potom rok praxe u skúseného sokoliara a pripraviť sa a urobiť sokoliarske skúšky. Až potom môže byť samostatným sokoliarom. Potom v druhom vynikáme v tom, že napríklad organizujeme ako špecializovaný lov líšok so skalnými orlami. Čo sa teda robí napríklad v Strednej Ázii, ale nie v takom meradle, jak u nás, že niekoľko polovačiek ako na líšky sa organizujú na Slovensku. A to sa nikde inde nedeje. Lebo líška už nie je taká bezbranná zver, že to už musí byť dobre vycvičený orol, ktorý dokáže líšku uloviť. Ťažké je pochopiť psychiku toho dravca. Bez toho, aby sme pochopili psychiku toho dravca, nevieme ho vlastne správne cvičiť ani ovládať. Musíme sa naučiť akoby myslieť hlavou toho dravca. A potom sa nás stane dobrý sokoliar. Hop, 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 hej, hej, hop, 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 hop. Vy pozrite na toho dravca a už viete odhadnúť, že v akom stave je, v akoj nálade je. Podľa načuchorenia peria, podľa zvukových prejavov, podľa iných prejavov. Už vidíte na tom dravce, no dneska bude s chuťou loviť, alebo dneska už škoda skúšať, lebo na nič to nebude. To sú veci, ktoré ťažko exaktne popísať, že čím to je, ale je to tak. Treba sa snažiť podľa možnosti denne toho dravca cvičiť. A práve s tým nepretržitým spojením, aj psychickým s tým dravcom, tak vlastne ho človek ovládá. Sokoliarská výstroj sa skladá z niekoľkých vecí. Najdôležitejšia časť výstroja sú pútka. Kožený náramok, pomocou ktorého držíme sokola alebo iného dravca na ruke. Tým vlastne ovládame počas výciku toho dravého vtáka. Čiže pustíme ho vtedy, keď ho my chceme pustiť. Ďalšou sokoliarskou potrebou je mať koženú rukavicu sokoliarsku. V Európe používame obyčajne ľavú ruku na nosanie dravca. V Ázii používajú naopak pravú ruku. To vychádza z toho, že tam sa ešte aj dnes robí sokoliarstvo koňmo. Dravca nesmiete nikdy nejak sklamať, že keď on určitý cvik urobí a za tomu patrí odmena, tak tú odmenu musí dostať každopádne. Nemôžno ho oklamať. Môžete ho oklamať raz, dva razy, ale potom oklame on vás. Bez vytrvalosti v sokoliarstve nič nedosiahne. Čiže tam, aby ozaj dobrých úspechov dosiahol, musí to robiť roky. Mal som aj takýto zážitok. Lovil som so sokolom
a ten zaletel za divým holubom hrivnákom. Toho holuba tam ďaleko ulovil a niekde zapadol ako do lesíka. Keďže som ho do večera hľadal a nenašiel, už som mal v hlave len toho sokola. Som ťažko aj zaspal, ale prisnívalo sa mi, že tam a tam je jeden stĺp elektrický a že na tom bude ráno sokol. Ráno na sýtaní som stal, išiel do toho revíru a presne na tom stĺpe bol sokol a som ho zavolal. Na dravcoch si cením to, že majú suverénne chovanie, majú taký zmysel pre slobodu, pre slobodný let. Oni sa, dravce, stali vlastne symbolom nezávislosti a slobody. Sokoliarstvo sa využíva na rôzne veci, napríklad na tzv. Biologickú ochranu, ochranu viníc proti, povedzme, škorcom a tak ďalej, ochranu letísk proti vtákom, lebo vták, keď narazí do štartujúceho lietadla alebo pristávajúceho, tak môže pôsobiť haváriu. Keby zaniklo sokoliarstvo, tak prišli by sme o ten kľúčik do prírody. Nikde inde to nerobia, že na školách sa vyučuje sokoliarstvo. Pavol Michal, teda riaditeľ základnej školy s materskou školou, vytvoril teda vyučovanie, v ktorom je aj sokoliarstvo zahrnuté a už nie je ako voliteľný predmet, ale ako normálny. Lúčiť sa s dravcom je ťažké, lebo to vzájomné spolužitie trvalo príliš dlho, než na to by sa dalo rýchlo zabudnúť. Ja som prežil život s dravcami a neľutujem. Neľutujem to, pretože mnoho som sa od nich naučil.